Slovenský rozhlas v koprodukcii s rádiom Twist uvádza tretiu časť šesťdielnej dramatizácie ságy J.R.R. Tolkiena Pán prsteňov. Text Viliam Klimáček. Dramaturgia Ľuboš Machaj, Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Hudba Peter Mankovecký. Hudobná réžia Roman Žiaran. Majsterka zvuku Ľubica Olšovská. Technická spolupráca Lucia Tarbajovská, Andrej Kubík a Mária Paderová. Réžia Jaro Rihák. Titulnú pieseň naspievala Soňa Norisová. Osoby a obsadenie: čarodejník Gandalf Martin Huba, hobiti Frodo Dušan Cinkota, Sam Stano Dančiek, Pipin Rod Robert, Smiešok Miro Nuga, Glorfindel, elfské knieža Marian Zenikovič, Aragorn, Boris Farkaš, trpaslík Gimli, Ady Hajdl, Elrond, pán Roklinky, Matej Landl, Boromír, gondorský bojovník, Jozef Vajda, elf Legolas Richard Stanke a ako hobit Bilbo Marian Labuda. Toto je história vojny o prsteň, ktorú som do veľkej knihy zapísal ja, Bilbo Hobbit. Zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Jeden prsteň všetkým vládne, jeden všetkých zhubí. Jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Na konci 3. veku sa spojili všetky národy Stredozeme, aby potlačili temné zlo, ktoré začalo pohlcovať ich životy. V ústretí nebezpečenstvám kráčali pôvabní elfovia, mocní čarodejníci, zástupy nedostižných jazdcov spolu s obrancami mocných veží. Takto naposledy spoločne povstali proti temnej moci prastaré národy veľkých ľudí a iných bytostí a s nimi aj my, malí hobiti. Nik nečakal, že osud vyvolí za toho, ktorý ponesie prsteň hobita menom Frodo. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Toto je tretie rozprávanie z veľkej knihy Spoločenstvo prsteňa. V Stredozemí sa teda dejú veci. Frodovi a jeho priateľom sa podarí vyniesť vládnuci prsteň z hobitského kraja. Cestou do elfskej Roklinky, kde chcú prsteň schovať, ich vyhľadá tajomný Aragorn, Gandalfov priateľ. Len vďaka nemu prežijú nočný prepad čiernych jazdcov a prsteň ubránia. Ale na 6. deň jazdci opäť zaútočia a zrania Froda do ramena zakliatou mordorskou dýkou. Je len otázkou času, kedy sa jeho vôľa podvolí čiernym jazdcom a on im bude musieť prsteň vydať. Zatiaľ máme od jazdcov pokoj. 4 dni sa neukázali. Ale to neznamená, že nás nepozorujú z úkrytu. Pán Frodo, ako sa cítite? Ako by to rameno ani nebolo moje. Nebojte sa, v Roklinke vás elfovia vyliečia. Však pán Aragorn. Preto sa musíme ponáhľať.
Teraz zídeme na cestu. Nie je to nebezpečné? Pred nami je veľká rieka. A dá sa prekročiť len cez posledný most. Aby to nebol náš posledný most. Preskúmam ho. Čakajte, kým sa nevrátim. Tak ako, Aragorn? Je to bezpečné? Môžeme ísť ďalej? Pozrite. Našiel som čosi zvláštne. To je nádhera! Drahokam? Ležal v blate uprostred mosta. Kto by len tak zahodil takú krásu? Je to beril, kameň elfov. Neviem, či tam bol položený, alebo spadol náhodou. Vezmime to ako znamenie, že môžeme prekročiť most. Do takej divej rieky by som nechcel spadnúť. To ti verím, Smiešok. Elfovia ju nazývajú Mitejtel. Mitejtel? Pekné meno. Také vedia vymyslieť len elfovia. Tuším, a ja som si obľúbil elfov tak ako sám. Aspoň pre túto chvíľu nám priniesli šťastie. Dobré počasie však nevedia vyčarovať. To by nebol Pipin, aby sa nesťažoval. Ja sa sťažujem! Smiešok, ty stále frfleš. Nemám pravdu? Rýchlo. Keď budeme za mostom, zídeme z cesty a skryjeme sa v kopcoch. Ak nás dovtedy čierni jazdci neodhalia kvôli vášmu kriku, dvaja. Prepáčte. Čo si tak zjapal? Ja som zjapal! Ty si zjapal! Pán Aragorn, už ste boli v Roklinke? Istý čas som tam býval sám. Desiatý deň už boli na ceste z veterného vrchu. Stále pršalo. Z obavy pred odhalením sa neodvážili ani bavkať z fajok. A to je pre hobitov tvrdý trest. Hobit bez tabaku, ryba bez vody. Správne, Pipin. Pane, čo sa vám stalo? Frodo spadol. Prečo je okolo taká hmla? Hmla? Veď vychádza slnko. Zabalte ho do deky. Všetko je obalené v hmle. Pán Aragorn, čo je s ním? Kedy už budeme v Roklinke? O chvíľu. Teraz musí byť v teple. Tu v divočine už nemôžeme pre neho viac urobiť, milý Sam. Ale veď to je len malá ranka. Pôsobí v nej však jed a zlo. Na to moje umenie nestačí. Musíme ísť ďalej. A nestrácajme nádej. Roklinka je už blízko. Prebrodíme rieku a sme tam. Ešte nikdy som sa tak netešil na brodenie. Ani sa neteš, Pipin. Musíme sa znova vrátiť na cestu. Tam nás môžu objaviť čierni jazdci. Máš pravdu, Smiešok. Ale k brodu sa dostaneme iba po nej. Niekto cvála po ceste. To neznie ako kôň s čiernym jazdcom. Len aby. Aha, aký prekrásny biely kôň. Celý ovešaný roľničkami. Na ňom sedí elf. Ten trblietavý plášť, meč a zlaté vlasy. Elf? Všetkých vás pozdravuje. Vítaj, Glorfindel. Glorfindel? Elfské knieža. Býva v Elrondovom dome. Najmä buď pozdravený ty, ktorý nesieš prsteň. Ďakujem, vznešený elf. Vyslali ma z Roklinky hľadať vás. Gandalf je teda v dome vášho pána? Zatiaľ nie, Frodo. Elrond dostal správy, že vás prenasleduje čierna deviatka. Prekliatí jazdci. Glorfindel, ty si nám nechal na moste drahokam. Áno. Musíme okamžite vyraziť. 5 máme za sebou a zvyšní 4 možno striehnú pri brode. Môj pán Frodo je ranený, potrebuje si oddychnúť. Nie, môžem ďalej. Vládzem. Čo sa mu stalo? Len táto rukoveď ostala zo zbrane, ktorou ho pred niekoľkými dňami jeden z 9 bodol. Sú na nej napísané zlé veci, Aragorn. I keď ich možno tvoje oči nevidia. Nedotýkaj sa jej. Naliehavo prosím, aby sme i hneď vyrazili. Vznešený elf, takže ani vy pána Froda neuzdravíte?
Urobím, čo bude môcť, milý hobit. Prikladám ti ruku na ranu. Frodo, cítiš niečo? Hmla sa stráca. A opäť vidím vaše tváre. Dajte si dúšok z mojej fľaše. Nádherná vôňa. Nechaj aj nám, Pipin. Len sa neboj. Pomaly, priatelia. Každý iba hlad. Ako medovina. Takú dobrotu som ešte nepil. Miruvor. Elfský elixír. Daj si, Frodo. Ja, cítim sa ako po dobrom spánku. Priatelia, Froda vysadíme na môjho koňa. Výborný nápad. Váš kôň je rýchlejší, ako sú kone čiernych jazdcov. Ak mám vás zanechať v nebezpečí, tak na ňom nepôjdem. Nepriateľ sa obráti za tebou a nás nechá na pokoji. To ty, Frodo. A to, čo nesieš, privoláva nebezpečie. Pred nami sú biele skaly. Tam je Brujnenský brod. Opatrne. Cítim, že čierni jazdci sú za nami. Už len kúsok. A sme na druhej strane rieky. Počujem kopytá. Utekajte. Nepriateľ je na blízku. Frodo! Zachráň sa! Nemôžem ujsť. Hrútia sa na mňa ako obrovské sochy. Krajina opäť zmizla v hmle. Niet času, Frodo! Rýchlo! Čierni jazdci sú tu. Zválaj! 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 Kôň vyrazil sám. Chce ma zachrániť. Čierna deviatka je spolu. Odhodili čierne plášte. V rukách držia meče. Cítim ich ľadový dých. Preleteli sme ako biely oheň. Sme voľní! Stoj! Prikazujeme ti! Stoj! Choďte nazad. Už ma neprenasledujte. Poď k nám! Vezmeme ťa domov! Choďte preč! Choďte preč! Pri Elbereda krásnej Lúthien nedostanete ani mňa, ani prsteň. Neskoro. Vošli do brodu. Už sa nedokážem brániť. To je koniec! Elfovia! Odrazu sa zdvihli riečne vlny a čiernych jazdcov v okamihu zmietol príval burácajúcej vody a rieka bola opäť pokojná ako predtým. Kde som? V Elrondovom dome. Gandalf. Chlapče. Toľko hlúpostí si narobil. Kde je Sam? Kde sú ostatní? Sú živí a zdraví. Čo sa to stalo pri brode? Všetko bolo zahalené hmlou. Tak si to videl ty. Začal si blednúť, menil si sa na tieň. Ešte pár hodín a nik by ti nepomohol. Chodec nás zachránil. A ja som sa ho spočiatku bál. V Stredozemi je už málo takých, ktorí sa podobajú Aragornovi, synovi Aratorna. Rod kráľov zo zámoria vymiera. Chodec? Chodec je z národa starých kráľov? Myslel som si, že je len hraničiar. Môj milý Frodo,
Hraničiari sú posledný zvyšok staroslávneho národa. Ako ma Elrond vyliečil? V rane ti ostal úlomok mordorskej dýky. Podarilo sa mu ho vybrať. Poznal som silných bojovníkov, ktorých by aj taká črepinka premohla. A ty si ju nosil 17 dní. Čo by mi čierni asi urobili? Keby ti boli zasiahli srdca, stal by si sa prízrakom ako oni. Slúžil by si temnému mordorskému pánovi a ten by ťa mučil, pretože si mu ukradol jeho prsteň. Dobre, že som o tom nevedel. V najväčšom nebezpečí si bol, keď si nasadil prsteň. Videl si ich, ale aj oni teba. Vtedy sa ťa mohli zmocniť. A čo Roklinka? Elfovia? Tu sme v bezpečí. Zo všetkých takýchto miest sa onedlho stanú iba obkľúčené ostrovy. Temný pán postupne víťazí. Zhromažďuje svoje vojsko. Pripravuje sa na rozhodujúci boj. Veď voda zničila jeho čiernych jazdcov. Zahynuli len ich kone. A vďaka elfom, ktorí rozpútali tú povodeň, si z toho vyviazol. Som vďačný elfom, že sa o nás tak starajú. Si ten, ktorý nesie prsteň. A si dedič Bilba, nálezcu prsteňa. Zlatý Bilbo. Spí. Ešte nie si celkom vyliečený. Na druhý deň sa Frodo prebudil ako znovu zrodený. V Elrondovom dome zneli elfské piesne a odvšadiaľ vyžarovala zvláštna hojivá moc. Frodovi sa vrátila sila aj chuť do jedla, čo je neklamná známka hobitieho zdravia. Priznám sa, Gandalf, že začínam byť zvedavý na elfské lahvodky. Najskôr ti niekoho predstavím. Konečne aj ja vstupujem do deja. Bilbo! Zdravím ťa, Frodík. Konečne si sa ukázal. Prečo si sa skrýval? Ja? 3 dni som so samom bdel pri tvojej posteli. Čo tu robíš? Píšem knihu. Si prvý hobit, ktorý píše knihu? Niekto musí položiť základný kameň národnej literatúry hobitov. Kde sú fanfáry? Starý, utáraný Bilbo. A o čom píšeš? O tvojej ceste, o dobrodružstvách s prsteňom. Pipin, Smiešok a Sam mi už všetko povedali. Ale najlepšie je piť rovno z prameňa. Máš už koniec? Aký koniec? Knihy sa predsa píšu od konca. Mám koncov, koľko len chceš. Napríklad. A toto je pravda pravdúca, ktorú pre vás zapísal múdry hobit menom Bilbo. Alebo, skvelý hobit menom Bilbo. Alebo, mám lepší koniec. A žili v pokoji šťastne až do smrti. Máš prsteň. Už dávno som ho nevidel. Vyzerá ako vždy. Nemôžeš mi ho ukázať? Nie. No čo je? Aspoň na chvíľu. Nedotýkaj sa ho. Ty si ma chcel udrieť. Prepáč, Bilbo. Zrazu som mal pocit, že ho musím chrániť. Ty prepáč, Frodo. Stále po ňom túžim. Veľmi ma mrzí, že si musel vziať na seba toto bremeno. Nedá sa nič robiť. Vraciam sa do knihy. Budem už len písať o tvojej ceste.
Elrond zvoláva radu. Pozývajú teba aj Bilba. Všetci sme úctivo vstúpili na terasu, rozloženú nad hučiacím vodopádom. Okolo vznešeného Elronda sedelo niekoľko elfov, Aragorn a ďalší cudzinci. Vyzerá to na veľmi dôležitú poradu. A starý Bilbo, to ako ja, a jeho synovec, to ako Frodo, sú prito. Priatelia, predstavujem vám hobita menom Frodo. Nikto sem neprišiel s naliehavejším poslaním ako on. Zoznámte sa, prosím. Som Gimli, trpaslík z Osamelej hory. Moje meno je Legolas a patrím k lesným elfom. Boromir z Gondorského kráľovstva. Trápenie každého z vás je len časťou útrap celého západného sveta. Čo sa prihodilo tebe, Gimli? Jedného dňa nám mordorský posol oznámil, že Sauron Veľký, vládca Mordoru, si želá uzavrieť s nami mier. Na dôkaz priateľstva mu máme povedať všetko, čo vieme o hobitoch. Počul, že pred rokmi sme poznali jedného, ktorý si vtedy odniesol, ako povedal, bezcennú čačku. Prstienok. To som bol ja, však? Drahý Bilbo, aj na teba príde rád. Áno, pardon, chápem, jasné. A tak sme Bilba varovali, že Sauron hľadá jeho prsteň. Teraz musíme spolu rozhodnúť, čo spravíme s tou bezcennou čačkou, ktorá sa temnému pánovi tak odrazu zapáčila. Chcete povedať, že vládnúci prsteň predsa len existuje? Tam, kde dnes stojí vaše kráľovstvo Gondor, chrabrý Boromír, tam sa pred mnohými vekmi odohrala strašná vojna. Posledný raz sa spojili ľudia a elfovia, aby bojovali proti mordorskému vládcovi. Isildur, posledný kráľ Gondoru, mu odťal z ruky jeho najmocnejší prsteň. Žiaľ, prsteň vtedy nezničil, ale nechal si ho. Dovoľ, majster Elrond, aby som povedal o zemi Gondor, odkiaľ prichádzam. Sme západnou hranicou Mordoru a len z posledných síl udržiavame mier pre krajiny za nami. Mordor rozpútal ďalšiu vojnu a zmietol naše vojská. Nehľadám však spojencov pre boj. Chcem sa s vami poradiť. Tvoja sila, vznešený Elrond, je v múdrosti, nie v rinčaní zbraní. Prečasom som vo sne počul hlas, ktorý mi pošepkal. Hľadaj meč zlomený, Vimladrizon prebýva. Až precitne z huba Isildurova a polovičník prednesie reč. Do Imladriz vyber sa. Tam elfovia skujú zlomený kráľov meč. Imladriz je elfské meno pre roklinku. Preto som tu, majster Elrond. A ja som Aragorn, z rodu hraničiarov a objasním ti viac, Boromír. Tu je meč, ktorý odťal prst temného vládcu s jeho najmocnejším prstenom. Isildurov meč? A teraz bude nanovo skutý. Vedz, Boromír, že Aragorn pochádza z Isildurovho kráľovského rodu. Potom prsteň patrí jemu? Nepatrí ani mne, ani tebe, Frodo. Bolo však určené, aby si ho načas vlastnil. Teraz vytiahni prsteň, Frodo. Ako prikážeš, Gandalf? Hľa, tu je záhuba veľkého kráľa Gondoru. Isildurova zhuba. Praješ si, Boromír, aby sa Isildurov rod vrátil do Gondoru? Statočný Aragorn. Neprišiel som nikoho z vás žiadať o láskavosť, ale takýto vzácny meč by bol pomocou, v akú nikto v Gondore nedúfal. Som iba Isildurov dedič, nie Isildur sám. Ak Gondor bol hrádzou proti Mordoru, my, hraničiari, sme mali inú úlohu. Je mnoho zla, ktoré ani vaše múry nezastavia. Po akej ceste by ste mohli pokojne kráčať, keby nebolo hraničiarov? Ale už som sa rozhodol, Boromír. Pôjdem s tebou brániť Gondor. Pred chvíľou som videl polovičníka s prsteňom. Naplňa sa môj dávny sen.
Aký polovičník? Hobiti nie sú až takí malí, že vraj polovičníci. Kto mi potvrdí, Gandalf, že je to ten pravý prsteň? Teraz nadišiel tvoj čas, Bilbo. A tak som im to od plúc povedal. Ako som našiel prsteň v jaskyni, keď vypadol Glumovi, ako ma chcel Glum zabiť a ako sa mi prsteň náhodou nastokol a ja som zistil, že som neviditeľný. Ako som ho dlhé roky nosil, až som sa nedokázal od neho odlúčiť, ale povedal som im aj to, ako som sa ho dobrovoľne vzdal. A potom Frodo hovoril o všetkom, čo sa až dosiaľ prihodilo jemu a jeho družine. Poviem vám, my, hobiti, sme na všetkých urobili ohromný dojem. Úplne stratili reč. Ja však potrebujem dôkazy. Nie je dôkazom to, že mojich hobitov prenasledovali až sem smrtonosní čierni jazdci? Bilbo, nedali sme ti slovo. Polovičník už celkom mlčí. Praj si dôkazy, drahý Boromír. Keď som hodil prsteň do ohňa, z kovu vystúpili ohnivé písmená. Hašnazik Durbatuluk. Hašnazik Bimbatul. Hašnazik Drakatuluk. Hagurzumiši Rimbatul. Gandalf! Nikto sa ešte neodvážil na tomto mieste vysloviť mordorské slová. Napriek tomu sa nemôžem ospravedlniť, majster Elrond. Pokiaľ nemá táto hrubá reč znieť po celej Stredozemi, zanechajte pochybnosti a verte, že toto je prsteň nabitý všetkou zlobou nepriateľa. Jeden prsteň vládne všetkým. Jeden všetkým prikazuje. Jeden všetkých privedie. Do temnoty pozväzuje. Teraz už verím, že je to on. Aj nepriateľ sa onedlho dozvie, že prsteň je tu. Potom sa pre sile neubránime. Prečo medzi nami nesedí najväčší znalec prsteňov a hlava Bielej rady, čarodejník Saruman? Na toto ti odpoviem ja, vznešený Legolas. Saruman Biely nás všetkých zradil. Opevnil sa v železnom páse. Saruman chce získať prsteň pre seba, aby sa stal novým temným pánom. To je najsmutnejšia správa, akú nám prinášaš, veľký Gandalf. Dokonca i ja som padol do jeho pásce. Vy? Áno. Bol som v Sarumanovom zajací. Preto ste sa omeškali. Preto sme museli vyraziť bez vašej pomoci. Teraz už vieš, Frodo, že tieň Mordoru padá aj na tých, čo dosiaľ stáli s nami. Je nebezpečné študovať umenie nepriateľov do príliš veľkej hĺbky. Musíme konať rýchlo. Gondor odoláva z posledných síl. Jeho bojovníci sú obklúčení. Čarodejník Saruman nečakane zradil. Sila Mordoru rastie. Kde získame spojencov? Keď prsteň neubránime silou, musíme ho poslať za more. Alebo ho musíme zničiť. V dobrom aj v zlom patrí našej Stredozemi, Legolas. Vysporiadať sa s ním musíme sami. Hoďme ho do mora. V morských hlbinách žijú nebezpečné tvory, Frodo. A my nemôžeme myslieť len na jeden zanedbateľný vek sveta. Mali by sme s hrozbou prsteňa skoncovať navždy. Cesta k moru, na západ, sa zdá najľahšie. Ale práve preto bude sledovaná a my sa jej musíme vyhnúť. Zvolíme si nepredvídateľný smer. Pôjdeme priamo na východ do Mordoru. Niekto z nás musí prsteň hodiť do ohňa, v ktorom ho vykovali. Neunáhlime sa, vznešený Elrond. Keď veľký prsteň budú vlastniť slobodní vládcovia, určite pomocou neho porazia nepriateľa. Nech sa prsteň stane zbraňou gondorských bojovníkov.
Žiaľ, to nie je možné, Boromír. Prsteň patrí vládcovi Mordoru. Je predurčený konať zlo. Keby ktokoľvek z múdrych týmto prsteňom porazil nepriateľa, sám seba by dosadil na mordorský trón a zjavil by sa nový temný pán. Potom sa Gondor musí spoľahnúť len na vlastné zbrane. A kto vie, či obstojí. Povedzte teda, vznešený Elrond, čo urobíme s prsteňom? Ukryť ho sa bojím. Vziať si ho, aby som ním vládol, nechcem. Ani ja. Dvaja najsilnejší z nás, Elrond a Gandalf, odmietli. Čo nám ostáva? Dovolte teraz prehovoriť aj trpaslíkovi. Mali by sme spojiť svoje sily. Sú tu ešte ďalšie elfské prstene. Máš pravdu, Gimli. Neboli však stvorené na vedenie vojen. Tieto prstene majú silu uzdravovať, udržiavať veci bez poškvrny. To všetko sa elfom doteraz darilo. Ale všetko bude zničené, ak pán Mordoru získa vládnuci prsteň. Pomocou neho ovládne srdcia tých, čo nosia ostatné prstene. Teda aj elfov. A čo sa stane, ak ten prsteň zničíme? To nikto nevie, smelý Gimli. Možno sa elfské prstene oslobodia a zahoja svet z utržených rán. Rovnako sa však môže stať, že keď vládnuci prsteň zmizne, ostatné stratia svoju moc a veľa krásnych vecí upadne do zabudnutia. Ale ako ho zničíme? Ako nájdeme oheň, v ktorom ho vykovali? Nepriateľa nenapadne, že ten, kto prsteň vlastní, by odmietol jeho úžasnú moc. Temný pán, ktorý stavia moc nadovšetko, neuverí, že kto si kto vlastní vládnuci prsteň by ho chcel zničiť. Konanie všetkých posudzuje iba podľa seba. A vtedy sa Bilbo, teda ja, rozhodol vykonať najbláznivejší čin svojho života. Majster Elrond, viem, čo je mojou povinnosťou. Hobbit Bilbo to začal a Bilbo by s tým mal aj skoncovať. Kedy mám vyraziť? Si statočný, Bilbo, ale nemôžeš vziať prsteň späť. Prsteň ťa už opustil. Ja viem, Gandalf. Ale som už starý. Keď zahyniem, nebude ma škoda. Ak chceš počuť moju radu, píš ďalej svoju knihu. Deň po dni zaznamenávaj, čo sa udeje. Kto teda pôjde s prsteňom? Ja. Ponesiem prsteň, aj keď nepoznám cestu. Ty, Frodo? Do Parova? Prečo nie? Veď si môj synovec. Myslím, že je to naozaj úloha pre teba, Frodo. Ak ty nenájdeš cestu, kto potom? Tak Hobbit. Zapamätajte si túto chvíľu, priatelia. Toto je hodina obyvateľov z kraja. Stávajú zo svojich pokojných polí, aby otriasli radou veľkých. Kto z nás múdrych to mohol predvídať? Nekladieme na teba toto bremeno, Frodo. Keď ho však príjmeš slobodne, tvoja voľba bude správna. Hádam ho nenecháte ísť samého, pane. Ale, pozrime sa. Sám záhradník. Čo tu robíš sám? Zasa náš špehoval. Nebol si pozvaný. Hobbit Frodo nepôjde sám. Prinajmenšom pôjdeš s ním ty. Sláva, pôjdeme do Mordoru. Sám. Ty sa tešíš? Ísť do Mordoru? Uvedomuješ si, čo to znamená? Znamená to, pane, že nás nerozdelia. Títo hobiti ma budú prekvapovať do konca života. Ach, pane, tak sa mi vidí, že sme sa zasa do čohosi nebezpečného namočili. To ste sa teda namočili, milí moji. A ste v tom až po krk. Mali ste to nechať na starého Bilba. Viete, čo vám cestou hrozí? Ľadová smrť na svahoch Karadrasu. Hrôzostrašná moria plná podzemného zla. Armády odporných skirtov s otrávenými mečmi. Légien netvorov, ktorí sú takí strašní, že sa im ľudia neodvážili dosiaľ dať ani meno. A na toto sa vy tešíte?
Dobrovoľne ísť až do srdca Mordoru a nájsť neuhasiteľný oheň v puklinách osudu, do ktorého treba hodiť vládnuci prsteň? Ó, vy márnomyselní blázni. Ako vám závidím. No čo, aspoň si zapálim fajku. Tým sa končí tretie rozprávanie z Veľkej knihy, ako som ho zaznamenal ja, Bilbo Hobbit, kronikár, ktorý tak veľmi túžil byť hrdinom. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Jeden prsteň vládne všetkým, jeden všetkých zhubí. Nahrané na jeseň 2001.